V podstate už v dávnych historických dobách podľa tých záznamov ten Tokaj bol veľmi slávny a veľmi známy, veľmi výnimočný a samozrejme pokiaľ je niečo známe, výnimočné, vždycky sa snaží niekto to napodobňovať, falšovať a tak ďalej. Samozrejme dialo sa to aj s tokajským vínom. Aj sa to, by som povedal, bohužiaľ v súčasnosti deje, nie len na slovenskej, ale aj na maďarskej strane. A práve preto to je treba sa brániť. Preto aj výrobcovia, by som povedal, seriózni výrobcovia na slovenskej časti Tokaja zapísali si označenie pôvodu, zápis o označení pôvodu, ktorým, by som povedal, sa má deklarovať a chrániť výrobca a výrobok, ktorý je vyrábaný v zmysle všetkých pravidiel. Pretože tokajské víno, pokiaľ chcete vyrábať, potrebujete dodržiavať celý rad pravidiel, ktoré zahŕňa vinársky zákon, samostatne stať Tokaj. A práve označenie pôvodu je jedným z ďalších momentov, ktoré má zabrániť rôznym nekalým úmyslom s tokajským vínom. Myslím, že pre výrobcov, ktorí sú držiteľmi označenia pôvodu, má to jeden veľký význam, jednak v tom hlavne, že zákazník má plnú dôveru k produktu a k výrobcovi, ktorý tento zápis označení pôvodu drží a samozrejme aj vo vzťahu k exportu alebo k zahraničiu to označenie pôvodu je určitou zárukou kvality tohto produktu a určitou zárukou regiónu, že áno, to produkt pochádza z toho regiónu, z ktorého sa deklaruje. Tak z tých ocenení posledných, ktoré naša firma získala, najvýznamnejší bol Furmint, bobuľový výber na medzinárodnej výstave Grand Prix Brno v rámci výstavy Vinex, kde bol teda šampión a zlatá medaila. A tam potom sme ešte získali 3. miesto v rámci tejto súťaže, kde Rulanské biele, výber z Hrozna získalo 3. miesto. Takže 1. a 3. miesto získali Slováci, ale v tomto prípade firma Ostržovic z tokajského regiónu.